Poate mai nevoie să ai. Prvý idú teraz. Na tú stranu. No tak čo máme robiť? Čiže ja ešte tak ja pôjdem? Nie, už poďme dozadu. Zase daj. Dobro, za mňa. To je úplne jedno, lebo my za okolo sme rovnaké ťažké. Podľa predných. A predný musíte ísť spolu. Naraz. Maťa, pozeraj sa na Emu, ako padluje. A podľa nej padluješ aj ty, hej? Že keď ona zapichne, tak aj ty zapichneš. Teraz pridajte, lebo to bude hádzať. Poďme, zabereme, zabereme. Jedna strana iba padnite. Naša. No. Teraz kam pôjdeme? Aha. Ja pojdem do predu, hej.
A jaká bola prvá jazda? Super! Mi ma sa skoro posrala. Dobre, kto ide posledný?